Cyklistika sa na Slovensku teší veľkej obľube a pribúda aj cyklistická infraštruktúra. Prešovská župa na tento trend zareagovala realizáciou odborných workshopov, ktoré majú za sebou jej dve technické stredné školy. Cieľom PSK je zavádzať tému servisu, diagnostiky a vývoja bicyklov do odborného vzdelávania a pripravovať v tejto téme kvalifikovaných odborníkov. My ako jeden z najväčších distribútorov súčiastok tak počujeme od našich zákazníkov, že je enormný nedostatok dobre vyškolených mechanikov a tým, že sa cyklistika rozširuje nielen vo svete, ale aj u nás, tak tá potreba mechanikov neustále rastie. Škola v tom vidí obrovský potenciál. Tieto bicykle, tak jak sme videli na jednotlivých prednáškach, začínajú byť veľmi sofistikované a premakané riešenia. Čiže do budúcnosti podľa mňa bude obrovský dopyt na slovenskom trhu a zahraničí po absolventoch, ktorí budú mať tieto vedomosti a zručnosti. Kvalifikovaní cyklomechanici cez praktické ukážky žiakom priblížili moderné vybavenie cyklistickej dielne, taktiež montáž a nastavenie bicyklov, osadenie ich jednotlivých komponentov a samotné opravy dielov. Janitka na tomto cestnom bicykli, nevidíte nikde žiadny káblik. Práca mechanika, tak pracujete vždy so zákazníkom. Bicykle idú stále dopredu, my preberáme elektriku väčšinou, aj tú strojárinu, takže možno by bol aj záujem o to. Podľa mňa je to veľmi zaujímavé a chcel by som vyskúšať. Tým, že sme na technických školách, kde sa rieši či už hydraulika, elektrotechnika, elektromechanika, takže sú to chalani mladí, ktorí už majú základné znalosti z fungovania takýchto súčiastok. Tak ako všetky aktivity, ktoré my na škole rozbiehame, nechceme ísť masovo, aby to zabilo nejakú tú chuť po tom vzdelávaní a po tom rozvoji. Začneme určite nejakým krúžkom. Prešovská krajská samospráva plánuje v spolupráci s firmami a zamestnávateľmi z oblasti vývoja, predaja a servisu bicyklov postupne zavádzať tieto témy do odborného vzdelávania na technických školách. V prvej fáze by mohli byť súčasťou ich krúžkovej činnosti.